Dane do mesta Humenného. Takže všetci, ktorí tu ste, vy sa prispievate na to, aby Humene sa malo lepšie. A skutočne poviem, že tento pán platí dane do mesta Humenného, preto som to zastavila. A verím tomu, že všetci podporujeme tých našich ľudí. A preto vás chcem poprosiť, keď to ste roky, a keď som povedal, že každému lejeme jednu deci, ja ešte jeden kol, keď chcem poprosiť pre Humenčanov. Ja som Humenčanka. Aj tento pán je Humenčan. Ja ďakujem, že sa bavíme na účet, ale podporujeme zároveň Humene. Lebo ja tu chcem ostať žiť na tu svoje deti. Nikde aj... Aj ja to mám. Áno. Aj vnúčata, všetko. Ja ešte vnúčata nemám. Ježišmaria. No dobre, tak budú aj vnúčatá. Aj všelijaké klebety sú, nikde nechcem odísť ani do Bratislavy, nikam. A preto si myslím, že podporujeme sa navzájom. Máme sa radi. A to je dôležité. A teraz preto poprosím, že tí, ktorí chcú, nech sa aj sa zvežú na úkrm mesta Humenného. Potom dáme jedno poldeco a potom všetci pôjdeme, teda ja pôjdem spať. Ale všetkým, ktorí podporujú Humene, ďakujem. Lebo Humene je naše rodné mesto, tak? Áno, a na základe pani primátorky, túto jazdu všetci chcete, máte gratis, áno? Tak, povedzte hurá komu? Komu hurá pani primátorke? Áno, lebo toto je rodak Humenného a ja hovorím, že Humene je naše rodné mesto a ja nechcem nikam odísť. A Humene sme my. Humene! Takže ja sa teším, milujem Humene a som rodáčka a nikam nechcem sa odísť. Takže poprosím vás ešte veľmi pekne, dajme aj s poslancami mestského zastupiteľstva. Ešte také hore dole, lebo Humene je rodné mesto a pán Krivorovič otvorí fľašku, otvorená a každý Humenčan si dá pol decov, lebo Humene je... Ja poviem pravdu, ja som zažila, ešte niečo poviem, ja som zažila v Národnej rade, kedy sekretárka šéfa Národnej rady je Humenčanka. A keď som vošla, tak on povedal, že čo robíš? Humenčania do Boha ste všade. Humenčania sme všade. A to poviem vážne. Vážim si Humenčanov, lebo sme všade, držme spolu a ja fakt naozaj, pre mňa je Bratislava prechodné bydlisko, ale keď Bratislava nám dá peniaze, ako nám dalo na futbalový štadión, ako všade môžem u Roberta Fica presadiť, všetko viem pre Humene. Humene, poďme spolu. Som za. Hurá! Áno, ďakujeme pani primátorke za preslov a túto jazdu máte na základe pani primátorke gratis, áno? Pre Humene.